svadba bude už túto sobotu. Čože? Na tej svadbe by som mal tancovať. Veľmi rád ťa naučím pár krokov. Ešte čaká poďakovanie za to, že využije moju svadbu na pašovanie. Je to naše rodinné podnikanie. Nepláč, no. Však len na 3 týždne idem. Aj to iba kvôli tomu, aby sme prepašovali veno. Vidíš, jak nám zmudrel, odkedy je zasnubený. Utečieme a nech sa aj na hlavu postavia. Hranica. V stredu o 20:35 na Jojke.